veľmi pekná. Na sklonku vlády. Titul, už je otvorený. Na sklonku, ktorý je prvej našej, či na začiatku druhej? Ja, nestačne. Hlavne sklon. Veroniku zavolaj, prosím ťa, Matúš. Aha, no. Kde nás stali? Dobre, ahoj. Ja som tu bol. To oni si už porobili. Dobre, super. Dobre, ďakujem. Dobre, ok. Posunúť tie mikrofóny trochu. Kam? Čo? Dobre, ju? No, trošku. Čekám. A ja mám na No posuňme ich nejako, čo by sme ich neposunuli. Nech to posunú. Tak
urobme priestor. Nie. Takto ja mu to odprem o ten, tu to treba niečím podložiť, aby mu to držalo. A keď ho položíš na ležiatok? Daj ho na ležiatok. Nie, takto mu to, ale skúsiť. Dobre, takto keď to bude? No, no, toto otoč inak ešte. On to môže vec byť inak. Dajte mu ho do leteckého rozumu, nech to nevec byť. Tak. Tak. Tak, tak, výborne. Ale toto je ono. To tam držať? Tačka, takto ešte toto. Dobre, má ho tu. Tu už nemá kde. Dobre, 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 má to tu. Okay. No vítajte ináč, medzi rečou, teda. Sme dohodnutí, že ideme bez otázok, tak? Tu vieme? Vyhlásenie potom odkaz. Ja nesúhlasím, no? Na vládu potom, dobre. Ďakujem. Bez otázok. Nepomestil by sa asi, že? Je, počkaj, to bola otázka. Dobrý deň, dámy a páni, vítam vás na tlačovom vyhlásení hnutia obyčajných ľudí a nezávislé osobnosti k aktuálnej politickej situácii. Vítam koaličných partnerov, takisto členov vlády a rovno odovzdávam slovo predsedovi hnutia Olano pánovi Igorovi Matovičovi. Nech sa páči. Ďakujem veľmi pekne, tiež vás tu vítam. Prvýkrát vlastne v našom oficiálnom sídle, aj keď trošku menšie, ale natlačili ste sa. Ale keďže nie je COVID, tak si myslím, že nie ste v ohrození. Dovolte mi, aby som stanovisko za naše hnutie prečítal, keďže v tejto napätej dobe záleží na každom jednom slovíčku, takže nezvyčajne budem čítať to, čo poviem. Kolegovia z SAS pred celým Slovenskom po voľbách slúbili bezhraničnú lojalitu a vernosť demokratickým voličom. Po odchode z koalície zase slúbili byť konštruktívnou opozíciou. To, čo sa deje dnes, vidíte sami. Dnes o 17. hodine rozhodnú o osude koalície hlási skorumpovanej mafie, voči ktorej sme svojho času spolu bojovali. Rozhodnú hlasy ľudí, ktorých sami nazývajú fašistami. A úplne rozhodujúci hlas bude patriť človeku, ktorému sa z noci do rána záhadne obrátilo svedomie. Slovensko nevyhnutne potrebuje pokoj, toto konanie však prináša rozvrat. Povalenie vlády v tomto čase spôsobí totálny chaos a neschválený štátny rozpočet, strádanie ľudí a mimoriadne ekonomické škody pre štát. Do politiky som vstúpil s dvomi hlavnými cieľmi. Odstaviť skorumpovaných politikov od moci a takto zachránené financie dať do rúk najmä rodinám s deťmi. Nikdy neustupujem zlu. Ale ešte viac mi záleží na rukojemníkoch a dnes sú rukojemníkmi všetci ľudia na Slovensku. Preto ponúkam SAS moju demisiu. Moja ponuka platí,
ak klub SAS stiahne návrh na vyslovenie nedôvery vláde a podporí návrh štátneho rozpočtu v predloženej podobe, čím ľudia konečne prestanú byť rukojemníkmi politických hier. Prosím o pochopenie najmä mojich voličov. Toto nie je zrada, len ďalšia časť nášho spoločného zápasu. Ak strane SAS záleží na Slovensku, ak jej záleží na občanoch, tak verím, že túto férovú ponuku dnes príjmu. O 12.00 mám stretnutie s Richardom Sulikom. Ďakujem veľmi pekne. Kolegovia, ďakujem veľmi pekne za účasť. Myslím, že dnes sa ešte vidíme a ešte raz sa ospravedlňujeme. Pekný deň. Ďakujem pekne.